A Rabin říká, viděl ho, taky neviděl. Miroslav, na aké produkcie sa môžeme najbližšie tešiť? Najbližšie nás čaká piatočný a sobotný program, ako filmy Skúška, Západ, Výťah, zajtra večer film Splice, takisto na Grindhouse vlastne dvojprogram Autozabijak a Planet Terror. Posledná bitka od Luca Bessona, je to vlastne jeho debut. Piatok a sobotu nás čaká hudobný program na 3 pódiach v Kult klube, v klube 77 a v divadle Ivana Palúcha. Piatok Lonely Drifter Karen o 8:30 a Wings tiež o 8:30. Sú to výborné koncerty, skvelí hudobníci. V Cult klube vystúpia kapely ako Seas, Traky, Fulk a Kubis a v klube 77 je piatok skôr taký big beat, kde zahrajú svoje koncerty Tesco Hippies, Plastic Swans a Genevas a sobotu je to trochu viacej elektronické, kde druhýkrát vystúpi Seas, po nich Peony a Ink Midget a Robert Shen.